Ale opiče s tým už koľko nenahrávať. Trošku vžil do toho. Ale nič to nerobte. Vidíš, to nerobím už večer, neboj. On len napíše, že ja kúknem na nejaký počíter. Piči, čo to robím, koko, že to sa mi nepoznám do piče, to pomedzi ja, ne, snad. To vedľa mňa tu sedí, ne? Aj do piče s tým oným aparátem. Dá tam trochu, jak on, ja 9 nekumel.